Čaute ľudia, vítam vás pri mojom novom videu po 1000 rokoch. A v tomto videu si pojazdím trošku tu na lokálnom parku, čiže do Zbida. Trošku si preopakujem triky, čo by som mal vedieť z prvej, ale nakoľko som postihnutý za posledné 2 mesiace a neviem nič, tak si to pekne zrekapitulujem. Všetko také, čo by som mal vedieť. A uvidím, čo ďalej. Je extrémne horúco vonku, takže neviem, koľko sa tu zdržím, neviem, jak dlho bude toto video trvať. Každopádne by som chcel čím dlhšie. A to je asi všetko, ešte si musím zvyknúť na to hovoriť do kamery a nehanbiť sa samozrejme pred ľuďmi, čo je môj klasický problém. A na nič by som nečakal a asi by som sa išiel voziť už. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You'll be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At last found love has arrived, and I thank God I'm alive. Čo by som mal vedieť z prvej. No nič, dáme ice cream flipu ešte pár pokusov a idem na bank alebo neviem kde. Triky, čo by som mal vedieť z prvej. Aktuálne pozerám tie klipy, čo som nahral. No je tam pár takých sketchy, ale ja si myslím, že dneska po tej horúčke reálne asi nič lepšie zo mňa nevyjde. Ešte si natočím pár klipov. Teda 2 by som chcel, zvyšok asi už kašlem na to a poviem fakt do tej domaše sa hodiť, lebo vonku je extrémne horúco a tyčku už nebudem pokúšať, ešte si nahrám niečo na fanboxe a asi poviem fakt do tej domaše skočiť. OK, takže už som na domaši. Idem sa tam hodiť, ale som spotený jak hovedo, normálne odporný. A to už bude asi všetko pre dnešok, si myslím. Takže ešte asi natočím nejaké klipy možno z domaše, keď sa bude dať, keď tam nebudú ľudia. A potom uvidím. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You'll be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At last my love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just poďme ešte na nejaký ten
posledný dlhý záver. Na konci videa budú zo pár fotiek, lebo som si našiel takú záľubu v poslednom čase, že robiť fotky a tak, čiže pár ich tam hodím. Nejaký dôvod, prečo som nerobil videa, alebo tak, ja neviem. Jednak pôvodne, po tom, čo som prestal robiť videa, to bude dôvod veľmi jednoduchý. To je ten, že som bol v nejakom takom, ja neviem, rozpoložení, nie úplne ideálnom, kvôli súkromným veciam. A neviem, potom som si aj hovoril, že zase začnem robiť videá, potom ja neviem, ja som si hovoril vyše 2 rokov, že začnem robiť videá, čo je celkom blbé. V konečnom dôsledku, nakoľko som sa k tomu dostal až teraz. A ono vždy nejaké video vyšlo, nejaký ten short, nejaký edit, niečo také. A ten vlastne posledný edit, čo mám, tu niekde je na neho odkaz hore, ten edit Maybe That Life Isn't That Bad, to vlastne nadväzuje na to, že som bol v nejakom tom zvláštnom rozpoložení a tento edit vznikol hneď potom, ako som sa nejakým spôsobom dal dokopy. A dúfam, že teraz tie videá budú vychádzať častejšie, že mi to nejako vydrží, toto vlogovanie a tak ďalej. A nezabudnite dať like, nejaký ten odber, prípadne komentík, čo by som mohol zlepšiť, čo sa vám nepáčilo, čo sa vám páčilo. A v popise máte, ja neviem, Instagram a tak ďalej a tak ďalej. Čiže, neviem, teraz by mohli vychádzať videá primárne z bajku, nakoľko je teplo, maybe nejaké tripy, ako napríklad dnes. Sice dnes tu som sám, by som povedal aj na šťastie, nakoľko ešte sa fakt, že hanbím nejako tak pred ľuďmi hovoriť do kamery, aj vlastne nejako niečo také tvoriť pred ľuďmi aktuálne, čiže ešte to bude možno trošku také posekané, možno tie videá nebudú až tak často, a dúfam, že budú, ale z veľkej väčšiny, koľko viem, ako vnímam teraz to hovorenie do kamery a tak ďalej, tak neviem, ale ideálne by bolo, keby boli častejšie. A to je asi všetko, by som povedal. Dúfam, že sa vám video páčilo, minimálne ja som si dnešok užil, ako som rád, že som bol po dlhej dobe na bajku, ako ja som chodil na bajk, ale tak menej často, menej pravidelne. A dúfam, že teraz s tým videami budem chodiť častejšie, budem viac, dúfam, točiť a to by bolo asi všetko, čiže ešte raz dajte like, odber, komentár, čo by ste zlepšili, čo nie. A nezabudnite ma sledovať na Instagrame, ktorý je dole v popise, taktiež je tu niekde napísaný. A zatiaľ sa majte, stay humble a peace out.